Čauko Jimmy, pomýlil si sa niekedy pri tetovaní? Počuj, zapchaj si uši. Jasne, pomýlil som sa už veľakrát. Aj dneska. Keďže som šikovný, tak viem improvizovať a dá sa to schovať. Ale horšie je to pri malých kerkách. Tam, keď niečo pokazíš, tak je to vidieť. Čauko Pali, pomýlil si sa niekedy pri tetovaní? Jasné, určite áno. Dávno to bolo a jednu, na ktorú fakt, že dlho spomínam a mám ju dodnes, to je nakreslím. Robil som mu, že catch a wave, máš takto vieko a tu máš takú, že vlnu. A keď sme ťahali túto čiaru, namiesto tejto čiernej linky vrch, som išiel, že la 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 la. A nakoniec sme to akože zachránili, že som z toho urobil vlastne mašlu. Takže asi tak. Čauko Skicár, pomýlil si sa niekedy pri tetovaní? Tým, že robím väčšinou písmo, nestalo sa to až toľkokrát. Napríklad raz sme dali nepodarené číslo do čierneho rámiku a na to dali šípku s tým správnym číslom. Pozdravujem Mareka. Pomýlil si sa niekedy pri tetovaní? Pomýlil som sa. Ale nebudem hovoriť pri ktorom. Kamošovi som robil nejaký text, on ho našiel na Google, bol troška zle napísaný. Skontrolovali sme to a vytetovali sme to.